Pozor na výskoky jazdcov v sicílskej obrane. Čauky mňauky, zde je vás Mišík a dneska mám pre vás nachystanú veľmi krátku a rýchlu ukážku z partie, ktorá sa odohrala na majstrovstvách sveta v korešpondenčnom šachu. Boli to druhé majstrovstvá sveta v korešpondenčnom šachu a Bielý tu veľmi rýchlo vyhral, získal figuru a ukážeme si, akým, nechcem povedať, že jednoduchým spôsobom, ale spôsobom, ktorý sa môže aj vám úplne pokojne podariť partii. Ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi do komentára napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. Poďme na to. E4 C5, jazdec na F3 D6, D4, vymenil, jazdec na F6, jazdec na C3, G6, zatiaľ úplná teória, strelec na E3, no a tu prichádza práve ten moment. Ja sám práve tento ťah veľmi nerád hrávam, alebo hrávam veľmi opatrne, pretože mi tu vyslovene vadí, ak mi ten čierny zahraje jazdec na G4. Inak, lebo teda toho čiernopolného strelca si chcem ako keby ušetriť. Čiernopolný strelec, či bieleho alebo čierneho, sú v sicílskej obrane veľmi kľúčové figury, takže nechcem o ňo ako keby dojsť. No a práve preto zvažujem takéto ťahy, že radšej idem asi strelcom na G5, alebo keď už, tak možno na F4, tu zase musím dávať pozor na nejaké vidličky. Ale teda na E3 veľmi často teda tu hrozí taký výskok jazdcom na G4 a jednoducho mi ho chce vymeniť. A ja keď ho nechcem dojsť, tak musím proste niekde úplne že cúvať. Takže väčšinou teda sa snažím tomu zabrániť buď nejakým ťahom F3 alebo strelec E2 a až potom zahrám vlastne strelec na E3, aby som to pole G4 mal pokryté a ten jazdec tam nemohol skočiť. Ale vy môžete trošku tie ťahy prehodiť, zahrať strelec E3 a vylákať toho čierneho, poď zahrať strelec, jazdec na G4 a že teda chceš mi toho strelca silného vymeniť. A tu prichádza váš moment, zahrajte strelec na B5 šach. A to je teraz dosť také nepríjemné, lebo ak ten čierny zahraje jazdec na C6, tak jednoducho vyhodíte jazdca, on vás vyhodí, strelec vezme na C6 šach. A ešte teda je tu aj vidlička, že po strelec D7 jednoducho vezmete tú väžu a máte kvalitu navyše. Toto samozrejme ten čierny nechce dopustiť, toto je veľmi ako keby taká typická vidlička, ktorú ten čierny na 100% uvidí, no tak zahrá také prirodzené, že strelec na D7, aby vlastne toho strelca ako keby odohnal a na tom C6 teda vlastne nič teraz nemôže vyhodiť. No ale tu prichádza vlastne vtip celej tej kombinácii, čo sa stalo naozaj aj na týchto majstrovstvách v korešpondenčnom šachu dokonca, kde si ešte viete ako keby rozmysle tie ťahy, pretože teraz jednoducho vyhodíte toho jazdca a on vás nemôže zobrať, lebo ten strelec je vo väzbe. To je akože úplne mega nádherné. No a samozrejme, keď vám vyhodí tohto strelca, tak ho pokojne, ja neviem, vezmete jazdcom a nič sa nedieje a máte figuru navyše. Ešte raz ten moment, akože po strelec na D7 vlastne jednoducho vezmete jazdca na G4. Dovidenia. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu. Like na video, ak sa vám páčilo. A ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.